Ratat vraca. Tak, ostaň tu ratat. Čaute ľudia, ja vás vítam u mojho nového videa a v dnešnom videu si otvoríme custom balíčky, čo som dostal. Máme tu jedného Pikachu. To som pochopil, že má byť Ditto. A toto je Charizard. No, tak nemám na čo tak nejdem na čo čakať a ideme si to otvoriť. Tak. Čím začneme? Začneme Charizardom. Alebo Pikachu. To máme tiež tu. Tak, ja by som si dal... Dáme si Ditta. Tak, dobre. Aj kódik tu je, tak to prekvapuje. To je nejaké domyšlené veľmi. Sa zalepila. Jak tam bude nejaká dobrá karta, tak sa... Nemal by tu byť asi žiadny ten. Tu máte. Nemal by byť žiadny kartrik, ak sa nemýlim. Dobre. Energia. Skarmory. Chiopeo. Ferling. Trenér, Eevee a nič. Čo si dáme? Dáme si ešte raz Ditta. Ten tu je veľakrát. Vodné energy, dobré. Ale tu není už. To asi pri tom iba jednom Dittovi veľkot. Dobre. Dobre, takže idem. Vodné energy. Aha, vodný Pokémon hneď no, tam je už tréner, už sa to pokazilo. Otočené. Tréner. Zase otočené a... Charmander. Nič. Super, bomba, úplná. Úplná bomba. Dobre, Charizard alebo Pika. Dáme Charizarda. Čo nás čaká a čo nás nemí. Ja sa do toho vôbec neviem dostať. To je tak zalepené. Ja si asi pre nožničky pôjdem. Počkajte, ja si idem pre nožničky. Tak. Prestrihnul som to. A tu je kodík, takže kodík vám tiež dám. Ale žiaden to bol Charizard a toto je, keď je Charizard premenený do diamantu. To je strašne dobré. Varum. Paldea Chopel. Odiš. Zase obrátená Drannyrand a prd. Je tam. Úplne. Dobre. Zatiaľ nám padol, že prd. Dobre. Tak. Nechcem poškodiť žiadnu kartu. Pikachuový mozog prestrihneme. Prd. Ale tu je asi nejaký... Tak. Máme tu... Ja som niečo videl. Kolodisko.
Ale že není biele sa mi nejako nezdá. Kodiček tu máte. A ideme. Posledné. Pikachu. Ja si ťa pohľadkám. Šťastie mi daj, prosím. Kotík, ty si ale šikovný. Aj tohoto. Dobre. Vodná energy. Grumbík, Bolfland, Finzen, Odíš, Reverzolo a Full Art. Ten je pekný, ale nie je to taká bomba. Greninja! Ja nemám na to obal. Ale o tomto som hovoril. Greninja, pekná karta. Wow, tak za to som rád. To je pekná. Tak a ideme si ukázať. Dám tu teraz aj tie hole, aby to nebolo o 2 kartách. Toto sú nejaké dobré karty, čo som... Toto sú také, že aby to nebolo o 2 kartách. Odíš a tento krásny... Neviem, či je to Amazing Rare, či je to Full Art, ale Greninja. Ale ja tieto kartičky zbieram. Tak. No. Tu máme miesto, neviem prečo som si tam nedal toho Varuma. Tuto dáme tak, kartička, dáme dozadu. A toho Greninju si tam dám po videu, takže jak sa vám video páčilo, dajte like. Daj like. A nezabudnite dať aj odber. A môžete si pozrieť ďalšie videá, ako je napríklad Garry's Mod, o Nintendo, Lego, dáme tomu. Pozri si, až tak nevidia. A ľudia, fakt vás prosím o ten like a odber. Mne to video trvá natočiť, vám to video, vy si ho pozrite za 3 minúty. Mne to trvá 5-násobok, dajme tomu, ako nie doslova, ale viete. A dajte like aj pre prvého živého Pokémona na svete. A zatiaľ čau.